Láska? Že pomohla by si mi nahrať také erotické zvuky do mojej pesničky? Zač také, že... také nejaké moans. No možno skoro. Nesmej sa. To bolo dobré, to bolo náhodou celkom dobré. No, takže vybral som tieto 4 zvuky. Ale uložil som to do takéhoto paternu, pozeraj. Stále to znie hrozne eroticky, že áno. Teraz toto. You like it? Yes. Popič.